Ahojte, dnes vám chcem povedať niečo o tom, ako sa stať spisovateľom alebo copywriterom, takže pokiaľ túžite potom písať svoje vlastné diela, svoje vlastné poviedky, romány alebo články do časopisov či online magazínov, tak treba hlavne v prvom rade čítať. Nestačí len tak písať, musí vás zaujímať svet okolo vás alebo daná problematika, v ktorej sa chcete zdokonalovať a byť dobrý. Takže čítajte tú vašu oblasť alebo čítajte aj všeobecné veci zo sveta, z politiky, z prírody, proste zo všetkého niečo. Čítajte klasické romány a som si istá, že všetko vám niečo dá. Z každého rožka troška získate nejaké tie skúsenosti, informácie a budete vedieť reagovať aj na požiadavky, aké bude mať trh. Takže v prvom rade je dôležité naozaj čítať rôzne knihy, rôzne témy a potom môžete si začať čítať takisto špeciálne knihy, to sú také tie učebnice o písaní. Napísala som o tom teda, napísala, ale spravila som o tom aj video, knihy o písaní. Takže pokiaľ vás zaujíma aj vlastne táto téma, a chcete sa zdokonalovať v tom, ako napísať, ako teoretické veci, ako písať román, ako písať poviedku, čo dať do prvého destva, do druhého, do tretieho a tak ďalej, ako vytvoriť si postavy hlavné, proste také tie základy, čo by mal vlastne budúci spisovateľ vedieť a ktoré doteraz nevedel a netušil. Alebo niečo o tom, ako sa vydávajú knihy, ako funguje to posielanie kníh, alebo teda rukopisov svojich do vydavateľstva, čo robiť, keď nás odmietnú, čo urobiť, keď nás neodmietnú, ako to bude ďalej pokračovať potom v tom vydavateľstve a tak ďalej. Takže naozaj v tých odborných knihách, učebniciach nájdete takéto informácie, stále pribúdajú nejaké nové knihy, takže nie je to všetko, to, čo som ja uviedla v tom videu. Môžete si nájsť aj iné knihy, už novšie, prípadne možno nejaké zahraničné knihy po anglicky alebo v inom jazyku. Takže určite nájdete aj niečo také, čo vám dokáže dať nejaké nové informácie a obohatí vás to. Potom je dôležité čo? No, neustále písať. Takže nielen čítať a čítať odbornú knihu, ale aj teda písať. A musíte mať taký ten drive, musíte v sebe cítiť ten talent, tú potrebu písať a to, že niečo vás naozaj núti, nejaký ten princíp, niečo, nejaká energia, niečo chce, aby ste napísali nejaké to svoje dielo. Ja napríklad som písala svoje vlastné diela, som písala svoje romány, aj zbierku básni som vydala vo vlastnom náklade, tie romány 2 mi vyšli vo vydavateľstve. No a musím povedať, že cítila som takú potrebu dostať zo seba nejaké veci a nejako zosúladiť určité informácie, ktoré som mala a vyverbilo sa to tak, že som napísala najskôr jednu knihu, jeden román v 2020 a potom v 2023 som vydala druhú knihu, druhý román vo vydavateľstve. Takže mám rozpísané aj ďalšie knihy, ale uvidíme. Snažím sa ich dokončiť, takže neviem, ale kedy sa to podarí. Čo sa týka teda toho, aby sme sa stali naozaj spisovateľmi, môžete si knihu vydať aj na vlastné náklady, pokiaľ by vás naozaj nejaké knihkupectvo odmietlo, ale uvidíte, no. Závisí od kvality, od toho diela, ako ho dokážete vyšperkovať. Je dôležité naozaj poznať zásady toho písania románu. Nie je príliš dlhý román, ani zase nemôže byť krátky na 100 strán, to už by bola skôr poviedka. Takže musíte poznať nejaké princípy. Určite je dôležité vedieť aj gramatiku a zaujímať sa o svoj rodný jazyk, o slovenčinu, gramatiku, štilistiku a rôzne iné veci. Takže potrebujete mať radi asi aj tie knihy a tú slovenčinu, tú literatúru, lebo inak ťažko sa asi stane niekto autorom, spisovateľom alebo copywriterom, keď nemá rád svoj jazyk, nemá rád iné knihy. Myslím, že málo kedy sa to asi stáva alebo môže stať.
Že neviem, čo by som vám ešte povedala. Jednoducho buďte vytrvali, stále sa to zlepší. Uvidíte, že každé vaše dielo, každá vaša ďalšia poviedka bude len a len lepšia. A čím viac budete čítať, tým sa bude na vás aj viacej toho lepiť, toho dobrého. Takže vyberajte si kvalitné diela, dobré diela a vytrvajte. Určite. Treba mať vytrvalosť, treba ísť ďalej a stále sa zlepšovať a nezúfať. Nikto učený z neba nespadol a aj veľa iných spisovateľov napísalo mnoho iných diel a až potom niekedy po pár rokoch sa stalo nejaké ich dielo naozaj úspešné a dobilo svet. Viete o tom, o Rowlingovej, ako vydala Harryho Pottera, že ju mnohí odmietli, Stephena Kinga tiež mnohé vydavateľstvá odmietli, až náhodou sa teda podarilo v nejakom jednom vydavateľstve preraziť a stal sa úspešným, chcel mu dať veľký honorár za to, ten vydavateľ, takže bol úplne prekvapený, že naozaj za jeho talent dostal peniaze za to, čo mu on sám veril, ale už takmer nedúfal, že sa to dokáže takto veľmi speňažiť. Takže verte tomu, čo vás baví, robte to ďalej a píšte, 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 píšte.